Hodiny špinavé! Mizerácké jedny! Čo? Ktorý tým? Ale dolňáci! Čo? No vidíš to? Majú nový traktor, to je riadne dielo. No, my sme dostali dotáciu akurát tak na somára. Hajzli mizerácky. Ale kašli na ich traktor, Karolko. My sme eko. Áno, my sme eko. Áno, eko sme my. No, my máme somára. Špiny hnusné. Ale Karol, ukľudni sa. Však team building, nie? Guláš, víno, pivo. Hlboka, však toto, kto to? Guláš, pivo, víno. Áno, team building. Mizeráci, mizerský, zlodejský! Ustavi, jedni, prašine! Veľmi to urojdeme! Ustela! Na daňový úrad s vami! Horné i dolné, dobre sa im hodí, žiadne rande z mesto, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia, na krvavých šenkoch a plioviny.